Ja by som mal takú záľudnú To už otázku. nebude. Pre teba síce nebude záľudná, lebo ty si určite zvyknutý na to odpovedať, ale povedzme si taký príklad. Máš človeka, ktorému vychádza, že dôchodok by mal mať, povedzme, na budúci rok, povedzme vo februári by mal ísť do dôchodku. Oplatí sa mu ísť tento rok do predčasného takedy v decembri? Oplatí sa mu ísť do predčasného. Je síce taká mediálna nejaká kvázi vlna, ktorú vyvolávajú niektorí zamestnávateľia a hlavne vláda sa o to snaží zabrzdiť ten trend odchodu do predčasného dôchodku, ktorý začal minulý rok a pokračuje to aj tento rok a mení sa to aj v legislatíve. Tie predčasné dôchodky sú už menej výhodné z princípu toho krátenia tej vypočítanej sumy, ako to bolo ešte pred pár dňami. Ale tam ide o inú vec. Tam ide o to, že my nemáme v zákone o sociálnom poistení urobený poriadok a v tom, že ako sa vlastne majú dôchodky zvyšovať, valorizovať a akým spôsobom sa majú zvyšovať tie novopriznávané dôchodky medziročne. Je to nastavené tak, ako to bolo vymyslené v podstate ešte niekedy za Kaníka v roku 2004, pred 20 rokmi a odtedy sa nad tým nikto nejako systematicky nezamyslel. A bolo by na čase. Jednoducho, potom sa stáva to, čo sa stáva, že zrazu sú nejaké dramatické skoky a zrazu sa tu bavíme o tom, že je výhodnejšie ísť na dôchodok o pár dní skôr ako neskôr a potom je to zase úplne naopak. Ja tomu síce rozumiem, mňa to dokonca živí, by som povedal, čiže ja by som mal byť spokojný, že je ten systém taký chaotický. Lebo keby nebol, tak by som nemal toľko klientov. Hovorím to úplne otvorene. Čím väčší chaos, tým lepšie pre mňa. Lebo ľudia, ktorí tomu nerozumejú, musia prísť za mnou a spýtať sa ma. Keby to bolo jednoduché, nekomplikované, tak moje služby, moje rady nikto nepotrebuje. Takže ja by som bol naozaj rád, keby sa ten systém zjednodušil a dal trošku do poriadku. Ale žiaľ, nedeje sa to. Ak sa tu niečo deje, tak sa vymýšľajú nové nejaké cirkusové čísla typu 13. dôchodky, aby to ohúrilo ľudí, ale urobiť normálny taký základný poriadok, tak to ako si k tomu sa nikto nemá. Čiže ten poriadok v tých valorizáciách a v tom navyšovaní tých novopriznávaných dôchodkov by sa mal zaviesť. Už len preto, aby ten rast dôchodkov samozrejme musí byť, to je jasné. Áno, samozrejme. Jednak aj tie ceny stúpajú, áno, jednak tie platy stúpajú, čiže aj tá životná úroveň ide hore tých pracujúcich. Áno. A je logické, vyššie odvody sa tým pádom platia, je logické, že aj životná úroveň a dôchodky dôchodcov by mali ísť hore. To je predsa každému jasné. Ale ten systém treba zdokonaliť, vylepšiť tak, aby ten rast bol plynulý. Aby to nebolo tak, že no. Čiže kto ide na dôchodok až vo februári minulého roka, nedostane tohtoročnú valorizáciu. V tom je ten hlavný vtip. A naopak, ten, kto ide na dôchodok ešte v roku 2024, tento rok, napríklad na predčasný dôchodok, dostane tú poslednú štedrú valorizáciu, ktorá je na tanieri. Posledný koláčik. Nemáme to tu, ale akože, tu je ten posledný sladký koláčik, ktorý si treba spapať, lebo na budúci rok už nebude. 14,5%. Čiže ten, kto ide do predčasného dôchodku, napríklad na jeseň tohto roku, tak jemu sa ten dôchodok vypočíta podľa klasického vzorca, strhne sa mu tá penalizácia, to krátenie 0,5% z tej vypočítanej sumy za každých 30 dní, ktoré mu chýbajú do riadneho dôchodkového veku. Čiže keď mu chýbajú 3 mesiace, tak 1,5% sa mu strhne. 1,5% to nie je až také hrozné, ale tá celková suma sa mu potom ešte navýši o 14,5%. A to je paráda. A to je tento rok. A na budúci rok to už nebude. Na budúci rok sa mu ten dôchodok, keby som to mal porovnať, tým istým spôsobom sa mu vypočíta. Bude to riadny dôchodok, takže to 1,5% sa mu už nestrhne. To je v jeho prospech, takže o toto bude lepšie. O 1,5% nepríde, hej? Ale žiadnych 14,5% tam nebude pridaných. Čo bude mať pridané, bude to, že ten jeden z tých parametrov vo výpočte tej samotnej základnej sumy, ktorý sa volá dôchodková hodnota, ten je každý rok iný.
Čiže iná je dôchodková hodnota v tomto roku, Áno. keď by som šiel na ten predčasný, 17,8 eur pre zjednodušenie. Ak si to niekto zapamätá, 17,8. Môžete si pozrieť. Prosím, titulok. Prosím, titulok, ktorý nemáme. Spravíme. 17,8 zjednodušenie. A na budúci rok to bude o približne 7 až 8% viac. V lepšom prípade. Čiže keď pôjdem na dôchodok na budúci rok, tak v tom samotnom základnom vzorci ten parameter dôchodková hodnota bude povedzme o 8% vyšší. To je super, veď o 8% vyšší. Nebude mať tú penalizáciu, to je 1,5%. To je super, lebo nebude mať tú penalizáciu. Ale nedostanem tú valorizáciu tých 14,5%. A teraz neviem, či naši posluchači sú dostatočne zdatní na to, čo teraz poviem. Ja sa spýtam, čo je lepšie? 14,5% alebo 8 a 1,5, teda 9,5%. Čo je lepšie? No ja si myslím, dúfam, že sa nikto nenahnevá, že 14,5%. A ešte si zabudol na vianočný dôchodok. A preto je lepšie ísť na predčasný dôchodok ešte tento rok a nečakať na rok budúci. Benefitom je ešte tohtoročný 13. dôchodok, ten je nejakých 630-640 eur pri predčasných dôchodkoch, ktoré by som inak nedostal. A benefitom je samozrejme to, že keď ja pôjdem o 3 mesiace do toho dôchodku skôr, tak ja mám predsa o 3 dôchodky naviac. Áno. Áno, o 3 dôchodky naviac. A to je, keď je to 700 eur, tak to je 2100, 13. dôchodok, tak ja mám skoro 3000 eur navrh. Pozor, je tu ešte ale niekoľko háčikov. Pozorní poslucháči by mi vytkli, keby som ich nepovedal. Háčik je, že keď sa bavíme o predčasnom dôchodku, na to, aby som mohol požiadať o predčasný dôchodok, nesmiem byť v ten deň, kedy o ten predčasný dôchodok žiadam, nesmiem byť dôchodkovo poistený. Odborný pojem, nech sa nikto nehnevá, čo to je. Nesmiem mať zamestnanie, nesmiem byť poistený ako SZČO. Ak teda som, tak to musím seknúť. A to bolí. Čiže ak mám nejaké dobre platené zamestnanie a láka ma ten predčasný dôchodok, lebo je to fakt finančne výhodné, musím si uvedomiť, že ja s tým dobre plateným zamestnaním musím seknúť. Som živnostník, ide mi to, sype mi to, ja musím tú živnosť buď ukončiť, alebo aspoň pozastaviť. Obnoviť ju môžem, až keď prejdem do starobného dôchodku. Ale tam môžem to je háčik. Tam môžem ročne na živnosť zarobiť iba takých 2400 eur? To je tak, že skúsme si to takto povedať, že nejaký pán by mal naozaj dobre platené zamestnanie, je to nejaký inžinier, nejaký strojár, robí nejaké technické veci, 2000 eur, 3000 eur zarába. Fakt škoda s tým seknúť, ale ak sa naozaj rozhodne pre ten predčasný dôchodok, tak bude musieť ukončiť ten pracovný pomer. Napríklad 30. novembra sa dohodne, že 30. novembra končí v tej firme. K 1. decembru si požiada o predčasný dôchodok, čiže tie podmienky na to, aby mohol žiadať, tým pádom splní, dostane ho. On si môže okamžite založiť živnosť, okamžite, a pre tú firmu, ak je to možné, ak to nebude obchádzanie zákonníka práce, pre tú firmu alebo pre nejakú inú, môže svoje práce, svoje služby poskytovať formou živnosti. A tam nemá pri živnosti novej nemá žiadny limit na zárobok. On môže v tom decembri, hneď v tom prvom mesiaci, zarobiť svojich 3000 alebo aj viac eur. Ďalší rok 25 už bude bežať, na tú živnosť môže zarobiť 5000 mesačne. Tam nemá žiadny limit. Ale musí to byť nová živnosť. Musí to byť nová živnosť. To je prípad človeka, ktorý vlastne takto nútene musí skončiť zamestnanie a založiť si živnosť. Všímaš si to, čo teraz zdôrazňujem? Tu v celom tomto štáte je taký pohon na tých falošných živnostníkov. Nebuďte falošní živnostníci. Lebo to sa nesmie. To sa zneužíva. A toto je vlastne spôsob, kedy tí ľudia sú nútení do tých falošných živností, lebo inak by ten predčasný dôchodok čerpať nemohli. Veď ten štát, ľavá ruka nevie, čo robí práva. Tak, to som chcel povedať. Inými slovami, keď to inak poviem, ja nechápem, prečo tí predčasní dôchodcovia nesmú byť dôchodkovo, prečo nemôžu mať ďalej to zamestnanie? Veď ten riadny dôchodca už zamestnaný byť znova môže. Čiže keď niekto 3 mesiace bude na predčasnom dôchodku a potom od februára už má dôchodkový vek,
tak on tie 3 mesiace musí nejako vydržať bez zamestnania, lebo je predčasný dôchodca. A v momente, keď dosiahne dôchodkový vek, hurá, on sa môže znova zamestnať. Chápeš to? No chápem. Ja rozumiem tomu a divím sa tomu, lebo v podstate... Prečo bránime tomu predčasnému dôchodcovi zamestnať sa? Veď chce platiť odvody a dane. Ono si asi niekto myslí, že tým pádom odplašíme ľudí od tých predčasných dôchodkov, že si ich nebudú žiadať. Ale to je úplne zvrátené myslenie. Tu sa čosi hovorí o mobilizácii zdrojov, o tom, že je napätá situácia na trhu práce, že nie sú kvalitní ľudia. A my si takýmto spôsobom 10 000 ľudí, ktorí sú kvalifikovaní, skúsení, pracovať by mnohí ešte chceli a môžu, ale nesmú, lebo zákon. To je úplná hlúposť. Okrem toho štát by samozrejme od týchto ľudí, ktorí častokrát aj dobre zarábajú, veď preto sú tie predčasné dôchodky také vysoké, lebo do nich idú ľudia, ktorí majú dobrý príjem. Áno. No a štát vlastne dobrovoľne prichádza o dane, odvody, ktoré by pri legálne pokračujúcich pracovných pomeroch títo ľudia ďalej platili. A povedzme Prosím vás pekne, kto riadi tento štát, to musí byť nejaký teda magor. A povedzme si úprimne, akože človek, ktorému vyjde relatívne vysoký predčasný dôchodok, tak jeho mzda musela byť naozaj že vysoká a z vysokej mzdy sú pomerne vysoké aj odvody, dania a odvody. Tak. Takže vlastne my sa fakt, že pripravujeme možno, že až o 1000 na každom jednom človeku mesačne na odvodoch. Presne tak. Minulý rok koľko išlo ľudí do predčasného dôchodku? Vieš to plus minus cca? Nedržím to bohužiaľ v hlave. Viem len toľko, že to boli nejaké 10 000 ľudí naviac oproti zvyklostiam. Bolo to dané týmito ekonomickými efektami. Jednak tým, že sa zaviedli tie nové predčasné dôchodky po 40 odpracovaných rokoch, čo hneď mnohí využili ako takú príjemnú novinku pre mnohých, pretože tam jednak sa dalo ísť do predčasného dôchodku vlastne ešte skôr ako dovtedy a hlavne tá penalizácia tá bola výhodne nastavená. Výhodne, naozaj výhodne. To sa od 15. mája zmenilo. Tá výhodná penalizácia sa dala na roveň tej menej výhodnej penalizácii pri tých klasických dôchodkoch. Pardon. Takže áno, ono to už takto vlastne v týchto májových dňoch takto začína platiť. Mimochodom, aj táto udalosť, že zrazu z ničoho nič sa v Národnej rade schváli cez pozmeňovací návrh nejakého poslanca, takáto veľmi zásadná a radikálna zmena, ktorá má vplyv na životy desiatok tisícov pracujúcich ľudí na Slovensku, ktorí sa spoliehali na to, že ten systém je nejako nastavený, že povedzme do predčasného dôchodku pôjdu 30. júna, dajme tomu, pred prázdninami, alebo niekedy na jeseň, a zrazu sa z ničoho nič ten zákon zmení. A zmení pre nich samozrejme tak, že je to pre nich nevýhodné. A im bežali výpovede a všeličo. Ako toto sa takto jednoducho nesmie robiť. To je absolútne neúctivé voči tým ľuďom, ktorí ťažko pracujú na nočných a zrazu im niekto povie, že vaša výpoveď, ktorú ste dali, to si radšej stiahnite, lebo ten predčasný dôchodok sme domrvili, lebo nechceme, aby ste na ni šli. My chceme, aby ste mali krásne 13. dôchodky, hurá, voľte nás, lebo ste dostali 13. dôchodky. Ale na druhej strane 10 000 ľudí dostali odkázané. Viete čo? Vy nie ste pre nás nejako zaujímaví, vám tie predčasné dôchodky poskytovať nejako nebudeme. Či máte nejaké zdravotné dôvody, alebo aké, nikoho to nezaujíma. Skrátka, zostávajú predčasné dôchodky, ale sú nastavené tak, že to bude pre vás jednoducho nevýhodné. Čiže pre mnohých ľudí to samozrejme nevýhodné aj bude a ten záujem o tie predčasné dôchodky bude samozrejme, že nižší. To je bez debaty. Ale bude, pretože je tam tá valorizácia. Áno, tak akože u nás... Ale v ďalších rokoch ten záujem veľmi padne. Ak to takto má zostať.